Takže čaute ľudia, vítam vás tu môjho ďalšieho videa. Bol Potion Making Update v Night Night in the Forest. To znamená, ideme robiť potiony. Čo to tu? Ideme sa pozrieť. Je noc, nemám oheň, úplne topka. Bum. Oheň by mal vydržať aspoň chvíľku. Budeme tam sapling sa kašľať na to. Alebo nebudem zoberiem si rozdanie. Morsel už mám. Dám šprint. Budem ešte baniť. Nič. Bunny food. Paráda úplne. Teraz ešte stojí, takže treba rozšíriť oheň. Bum. Ideme na zbúrka. A potrebujeme stejka. Bum. Ešte aj volpeta, paráda. To zabíja. Bum. A mne to neuznalo to bunny food. Či to čo je? Build ingredients. Bunny food. Campfire almost out, úplne top, ty vole. Tak to čo je? Tu budem tam moonflower. Ona sa dá v noci niekde sklidiť. A bum. Tretí level ohňa máme. A teraz ideme hľadať tú mušromku, kde bude predávať tie plenty, lebo je možné, že ja to musím zasadiť. Tak ideme ju nájsť. Našiel tú typku. Áno, je tu tam moonflower. Plants. Teraz už to asi iba nájsť. Jak to tu nebude teda až ďalšiu noc? Zistíme ráno. Máme tu noc. Zoberiem dosadky, zoberiem ich rovno viac. Už za mnou beží hentom. Jak bude to? Nie, že to si nebudem pohrať. Bum. Halloween candle. Máme tu prvý potion. Postavím sa nad schod vedľa zajaca, že či to urobí niečo mne alebo tomu zajacu. Aspoň nejaké cukriky. Bum. Potion. Idem sa postaviť vedľa zajaca. Speed boost. To je na zrýchlenie.
Čo to tu chce ďalej? Ešte si spravíme jeden potion. Teraz to chce Drifter. On bude len pri pondoch a potom berry. Tuto bude. Boom, máme tu Drifter. Teraz ešte berry a 2 makrely, to bude rýchle. Dobre, máme 2 makrely, už iba jeden prehrozno. Vyhodíme. Ideme tu nájsť si. Už vidím. Máme potion a cukríky. Pozbierame si cukríky. Teraz ich dáme do konca. Zoberme si potion. Uvidíme, na čo to bude. Postavím sa 2 králika. Wow. Mňa to odhodilo. Ten králik útočí, či čo? Neviem, čo to urobilo, iba na odhodenie asi. A to je pre toto video všetko zatiaľ. Čaute!